Takže čaká ma rýchlovica na váhu. Začnem chytať asi s klasickým feeder krmítkom a keď to pôjde, tak jednu si hodím potom dole, potom trochu na ťažko vyskúšame šťastie. A teraz si zarobím krmivo od série Walter Laser Lake. Si ho vysypal takto do vedra. Chystal som si vodu na zavlhčenie. No a do tohto krmiva pridám ešte kostné červy a trochu kukurice. Čiže vysypal som tam celé balenie, nebudem sa s tým hrať, lebo nemám čas. Blíži sa zrejme búrka. S týmto som nepočítal dnes. Takže si to zarobím rýchlo. Samozrejme dobre, lebo rýchla robota rovná sa zlá robota. Dúfam, že si stihnem aspoň zachytať a niečo pre vás natočiť. Takže sa cítim teraz pod tlakom, lebo všetko musím robiť rýchlo. No. Dobre. Krmivo prebralo vlhkosť. Vidno, že zmenilo trochu aj farbu, aj váhu. No ale to len z povrchu nasielo vlhkosť, takže ešte budem musieť pridať trochu vody. A potom si to ešte preosiem cez sito. Zmes nechcem moc prepáliť, aby nebola taká moc vlhká a blatistá. Takže kolega mi povedal, že tu pod nohami je nejakých 5 metrov hĺbky, aj keď sa to nezdá, tak nejaký prúd tu je, takže ja potrebujem, aby mi zmes s krmitkom dopadla na dno a tam chvíľu aj zostala. Plus musím počítať, že ešte možno, že sa to bude trošku kotúrať po dne, nech sa mi to neroznáša, nerozpadne potom, že prúd mi to odniesie ďalej. Takže si spravím trošku takú lepivejšiu, pevnejšiu. Teraz ešte vidíte, že sa hneď drobí, takže ešte pridám vodu. Kolega rybár, ktorý je nado mnou, prišiel, on sa so svojím krmivom nepáral, nahodil to a chytá. Mne to trvá tak 25-30 minút, kým sa pripravím. No a zmes, ktorú som si zarobil, je trochu lepkavejšia kvôli tomu, čomu som spomínal, lenže ja si ešte pretlačím cez sito, pretože chcem, aby sa do tej lepkej zmesi dostal nejaký vzduch. Môj názor je taký, že tá lepkej sa zmes sa dobre zatlačí a keď je preosiatá, tak aj lepšie sa potom rozpadne. Kým lepkavá zmes, ktorá nie je preosiatá, sa podľa môjho názoru potom ťažšie rozpadá. Takže preto si ešte teraz pretlačím cez sito, no a potom pôjdem dole k vode. Super, hrudky mi neostávajú, to je nejaké zaschnuté, to neviem. Čiže som spokojný. Super, jo, parádna zmes. OK, myslím, že môže byť. Myslím si, že ešte počas rybolovu si budem musieť zavlhčiť, lebo aj fúka vietor. Teda začína fúkať, ja myslím, že nejakú vlhkosť mi z krmiva vyťahne, takže ona ešte bude šťastí suchá. Takže pridám ešte červy, kukuricu a ideme na ne. Aha, tak teraz som si všimol, že kukuricu tu nemám, pretože tu som použil vo videu, kde som chytal kaprov v leknách, takže čoskoro bude aj nové video. Kapry z lekien, ale ešte neviem, ako nazvem. Tak to aspoň pridám takýto katmis nakoniec. Posilovač. To stačí. Premiešam to. Fúha. Normálne mi to rozbilo čuchové nervové zakončenia. Fúha. Tak to je riadna vôňa. A škoda tej kukurice do čerta. Spýtam sa kolegu, či nemá, ale pochybujem. No a už hrmí. Aj. To nie je dobré. Dobre, ukážem montáž. Potom si ukážeme podrobne presne komponenty, ktoré som použil. Vyzerá to nejak takto na obratlíku, dvojobratlík, zarážka, nie je schovaná hlavička rýchlo výmenného obratlíku. No a potom samotná koncová montáž, 19 mm fluorokarbon, cca 60-70 cm dlhý,
Vždy začnem s takým dlhším a potom postupne ho skracujem podľa toho, ako ryba reaguje, alebo ako sa pícha. No, v tomto prípade asi ostanem pri tejto dĺžke, pretože hneď na prvý náhod zapichol pekne nosal. Krmítko 60 stačí, pretože to nenahádzujem do stredu, ale hneď pod breh, hneď to klesne na prvú hranu, takže super. Táto montáž sa nemotá, od prstonu komponenty potom si ich ukážeme. Počkaj, uklidni sa, hneď prvá rybka nosal. Testovací náhod. Pod nohy doslova. Pekne chytený háčik. Jo. No plávaj. No dobre, tak to už je super. Ale hrmelo, takže asi to už nebude super. Nahodím to rýchlo späť. Viete, ak sa rozfúkal. Aha, už to tlačí. Odtiaľ ide búrka. Ukážem vám. Odtiaľ hrmelo, odtiaľ ide búrka, takže si myslím, že zmokneme, budeme musieť ísť do auta. Každopádne to ešte vyskúšam nahodiť. Chytám na červy, vždy si ho takto prepolím na polovicu. Prepichnem ho v strede. Zarazím ho ešte jedným kostným červom. Tak. A môže ísť do vody. Je tam. Oj, čo sa zasekol alebo čo? Dobre, už sa uvoľnil. Tam musí byť nejaký betón, alebo čo? Čo máme? No, to máme, čo nechceme, ale počíta sa. Osálik, ak dobre vidím. Bol som sa prezať ľahšiu rukoveď. Super. Zatím sa mi to páči. Ďalší nosal. Kolega, ďalší nosal. Dobre, 3 náhody, 3 zábery. Super. Dobre, zábery mám. Tak teraz ideme špekulovať. Chcem sa dostať úplne do tempa, čo náhod tu záber. To hodím ma doslova pred seba, držím trošku, nech klesne. Keď cítim, že je na dne, tak pustím. Ja nechcem, aby sa mi to kotúľalo. Je tam ďalšia rybka, ďalšia. No, to už je asi väčšie, možno karas. Väčší pleskáč. To čo, na druhej strane sa niečo ukazuje? No, už väčší pleskáčik. Oj. Samozrejme, všetko vám nebudem točiť, aby to nebolo moc také nudné, veľa bielej ryby po sebe. Ale keď skočí niečo väčšie, sa mi podarí natočiť aj z doľavačka, aby som bol veľmi rád. Pleskáčik, ako môžete vidieť, už sa topí. A je môj. No, vydrž. Super. Super. Ceň. Cylinder, priateľe, paráda. Krásne pichnutý. Hneď ho vyslobodíme a pustíme. Čo? Budem musieť použiť peán? A nie, dobre. Mansfeld? No dobre, plávaj môj. No a ešte by som chcel povedať, že na dnešný lov som si vybral teda rieku Vach. Na toto miesto ma pozval kamarát, ktorý chytá po mojej pravici hore prúdom. On tam má nejaký svoj flečík, no a ja som si zvedol random sem, ani som sa nelovil dipper, nič. Proste vrajím, idem tak naslepo,
To je taká najlepšia výzva pre mňa, že neviem, čo je podobne, vyskúšam. No a zatím sa mi darí, takže 3 nosavov mám, 1 pleskáča. Uvidíme, čo bude ďalej. Toto miesto sa mi páči, no a chcem z toho vyťažiť dnes maximum. Samozrejme ako pre seba, tak aj pre vás. Že by som vám niečo aj ukázal, ako mám zotovenú montáž, čo používam a že aj jednoduchými spôsobmi sa dá dobre si zachytať. Teda pokiaľ neriešite veľkosť ryby, ako ja dnes. No. O, je tam. Oj. To sa už trošku lepšie oprel v tom prúde. Dúfam, že ste videli záber. O, asi pleskač tiež. Super. Chcel som vám ináč ukázať, že keď nemám do minúty záber, tak trošku potiahnem vlastne týmto spôsobom za vlasec. To krmitko sa trošku pohne a ak je zapadnutá niekde nástraha, tak ona sa vyplaví a vtedy ju ryba lepšie nájde. Takže opäť som toto teraz urobil, no a druhý pleskač. Poď do podberáku, poď. No, krásne. Ty čo máš s tlámkou? Ty si odkiaľ prišiel? Do súkromného rybníka sem. On sa tak asi narodil. To nie je od háčiku do okaličená tlámka. No, ale pažravý bol. Super. Až keď striham tie červy nechtami, tak mi vyzerajú, ako keby som bol kominár, ale však to je najmenej, hlavne, že je ryba. Takže opäť, keďže používam malý háčik, tak to červa si vždy prestrihnem, ako môžete vidieť, zarazený kostým červom a môže ísť do vody. Samozrejme ešte si trošku postriekam krmitko. Kde som ho dal? Tu je. Teraz skúsime super kryl. Nechcem odstriedať príchute, budem iba tieto dve, ale to keď nastriekate na tú zmes, tak sa pekne ťaha dole prúdom a rybu to skôr vyjde. Sekol som niečo, čo sa drží trochu na dne. Má trošku iný charakter. Vidíte? No buď väčší karas, alebo malá mrena. Ale záber bol úplne agresívnejší. Tak som zvedavý, čo to je. Aha, malá mrenka. Dobre vravím. To sa hneď ukáže. Super. Malá mrenka. Malá mrenoskes. No, malá ako malá. Nemáš papulku. Seknutá. Šup, háčik vonku. Juj, počkaj. No, super. Super. Hop. Musel som sa pochváliť kolegovi, samozrejme. No, odplávala majestátne. Pokračujeme ďalej. To sa nedá, tie zábery, čím ďalej, tým agresívnejšie. Kokos. Doslova hokejka už úplne pod hladinu. Z mojej pozície. Poriadne to prihlo, no to som čakal, že toto bude kaprík. Plesky. Cein. Dobre. Takže mrenu vystriedal cejník. Mrena spravila trošku dlhší boj o život, ale aj pleskáč poteší na rieke, na feeder. Ojoj. Ináč, kto má problémy s montážou na feeder, že sa motá, tak potom si ukážeme pri prestávke, ako si zhotoviť takúto montáž, aby sa vám nemotala. Jaj, chuj. Super. Cein. Lávaj. Šup, šup. Trošku sa robil, že niečo sa deje. Ochranný mechanizmus, ja som mŕtvý, mňa nechceš? Teraz som dal jedného červa na polovicu dvakrát, čiže je tam väčšie sústo. Nedobere mi to hneď, ako by som chcel, alebo ako som mal zábery predtým, keď som mal polku červa a jedného kostnáča.
Takže on to teraz viac okusáva. Možno by bolo lepšie dať väčší háčik, ale s tým budem experimentovať trošku pozdejšie. Teraz sa chcem trošku zabaviť. Tak, minúta prešla. Teraz urobím to, že trošku podvihnem. Takto. A pustím. Došpanujem. Aha, vidíte, a už je tam. Nedobrala to, vrajím, veľké sústo. Ale mohli ste aspoň vidieť, ako to robím, keď nemám do minúty záber. No, vidíte, ten háčik je zakrytý doslova, takéto sústo potom on poťahuje, obžiera. Musí prísť väčšia ryba, aby to nasala hneď celá, pýchla sa, takže dobre sme v zábere, takže asi preto sa teraz nepichla. Preto mám radšej, keď mám malý háčik, takto, menší červ a zarazím ho takto kostným červom. Bum. Tak, aby trčala hlavička, hej, to háčka. No, čo som podsekol, zase sa to inak chová. Čo to je? Aha, väčší pleskáč. Ale ide ťažko. Sranda, že on trošku zaprská kopytami a už potom sa nehá len ťahať. Kvázi tak prúd proti prúdu. Tak ťažko, lenivo ide. Vôbec nič, žiadne výpady. OK. Poď sem. Kokos, normálne, že cejno braní. Pekný. A inak sfarbený. Zrejme má svoje obdobie. Cejn. Pekný. Jo. No, nádhera. Jo, či som spokojný. Super. Takáto rybačka. Ale odpálil pekne rýchlo. No nič, mal by som si dať pauzu. Chcel by som to hodiť na ťažko. Lenže bojím sa, že keď vidím z tempa, čo sa týka krmenia, že ryba mi odíde. Takže teraz sa donútiť k tomu, aby som si išiel zhotoviť udicu na ťažko, bude ťažké. Tak to bol riadny nosal. Ty kokos. Juj. Krásny bol. Nevadí. Inak musím povedať, že ako sa vyčasilo, prestal fúkať vietor, spravilo sa také dusno, poznáte ten tlak, takéto lepkavé teplo na tele, tak normálne som vypadol z tempa. Ryba prestala reagovať na môj montáž, na to, čo som im ponúkal, tak teraz využijem ten priestor a ukážem vám, z čoho sa skladá moja feeder montáž. Chytil som asi 20-25 rýb po sebe, čiže nejakých 25 krát minimálne som nahodil, ani raz sa mi montáž nezamotala, čiže to je skôr rada pre tých,
ktorí ste mi veľakrát aj písali, že ako si máte zhotoviť montáž, pretože pri nádzorne sa vám motá, tak to máte teraz taký rýchly, krátky návod. Takže začnem kmeňovým vlascom 22. Ten nie je tu dôležitý, že aký ho mám, aké značky, ale keď už je súčasťou montáže, tak vám poviem, že to je prestoniacky vlasec 22. Čo je dôležité? Dvojobratlík uchytený, v ňom je takéto krmítko, z ktorého som si odštipol uchytené krmítko, ešte raz. Tak teraz, keď mám čas, tak vám ukážem svoju koncovú montáž. Začnem vlascom kmeňovým, Preston 022, ten teraz nie je tak dôležitý, ale súčasťou montáže, tak vám teda poviem, že aký vlasec používam. Na vlasci sa mi klže dvojobratlík, Feederlink Spivel od Prestonu. Na tomto dvojobratlíku je uchytený feeder košík, z ktorého som si odštipol obratlík. Už by tam bol zbytočný a bolo by to také moc veľmi už predimenzované. Takže dvojobratlík, na ňom originál karabínka, ako ste mohli vidieť v karabínke feeder košík. A ďalej je to takáto gumená zaražka, konkrétne Line Protector Stops. V ňom mám skrytý obratlík s takouto gumičkou. Je to vlastne rýchlo výmenný obratlík, no a v ňom mám uchytený fluorokarbonový nadväzec, dlhý asi 60 cm a na konci je uviazaný háčik goru. Takže táto zhotovená montáž vám určite bude slúžiť tak minimálne tak dobre ako mne dnes pri vode. Ten Line Protector je zhotovený tak, že tu má taký malý myší chvostík, no a ten keď zaťažíte tým dvojobratlíkom, na ktorom je feeder košík, tak on sa vám takto vyhne z tej osy rovnej a pri nahodení vám kvázi otláča od toho košíka celú túto koncovú montáž. Takže netreba tu už riadne adaptéry, hrubšie 35-ky, 40-ky, fluorokarbóny a iné veci, záležitosti, aby vám to otlačalo montáž od feeder košíka pri nadzovaní. Táto jednoduchá montáž spoľahlivo funguje, takže kto chce, nech vyskúša. Čo te pleskáš? Alebo podustva? Alebo no sám? Pleskaj, že? Nádherná ryba, krásna. Trošku má poškodený chvostík, ale krásna, mne sa páči. No dobre. Vyslobodím ťa a padaj. Pošli väčšiu rybu. Tak teraz neviem, či kus dreva alebo kapor. Len tak si píšem a prekvapil ma záber, ani kamera v stojane, nič. Musím to rýchlo zložiť a venovať sa zdolávačke. Ale nedá mi to, aby som vám to nenatočil, to je nonsens. No a tamto sa fakt krásne pozerá, toto nikdy neomrzí. Tento pohľad. Asi kaprík podľa mňa. Preťahujeme sa chvíľu, mi tu behá pod nohami. Uvidíme. Chcel som vám tu zaznamenať, lebo fakt je to pekný pohľad toto. Cievka, rapoce, vtáky spievajú, obloha nádherná, zeleň, konečne. Yes, takže podarilo sa pomrene aj kaprika chytiť. Úlov som si splnil. Nádherný, jak bojoval. Myslím, že bude väčší. Ten prúd mu dosť pomáha pri tom súboji. Potešil, dobre, pustím ho späť. Snáď ešte niečo bude aj väčšie. Krásny dotmava sfarbený. Riečný kaprík. Super.
Aj na plate. No. No nič, to bude posledný záber. Strašná búrka je nad nami, ešte neviem, niečo mi teraz prišlo ako na čerta. Zdolám to rýchlo a skladám dážnik aj prúd, lebo to je nebezpečné. Takto tu. O. Uvidíme, čo sa podarí. Ale to asi kaprík. Počujete? No rýchlo vám ho ešte ukážem, je to malý krpec. Však ale poteší. A pustím ho späť, lebo ide. Čo počujete nado mnou? Búrka. Idem baliť. No nič, akorát som to stihol tak, že mokol mi už chrbát poriadne, ale stihli sme to zbaliť. No a teraz valím naspäť domov, takže videjko bude. To, čo som chcel ukázať vo videu, som ukázal. Podarilo sa spraviť nejaké rybky, posledný rozločkový kaprík, takže super. Teším sa, joj, ale riadne. No a môžem valiť naspäť do Bratislavy. Smedný som, stavím sa ešte na pumpe. Budem spokojný, je to nastriam. Takže sledujte, lajkujte, zdieľajte, odoberajte pre viac videí a teším sa na vás pri najbližšom videu. Ahojte.